Rendrujem samozrejme City Skylines a dneska som sa dal na taký test, čo som videl teraz od Prokyho Angoráka od Patinky a idem skúsiť, jak poznám ja Prokyho Angoráka. Jakým sa menuje Angorák Maca? Angorák je na 2-3, logické. Šleskovou. Králiček. Prasátko. Myslím, že Proky. Nie, Angorák. Nič, iba pil vodu. Alebo vodku skôr. Fú. Jakou sériu nájdeme ako prvú na ich kanále? Drogový dealer, City Skylines tam mal neskôr. Angora tvrdí, že ne, zbalil? Myslím, že áno, to bude. The Sims tam není. Ja Kendlu Ben, ale sem tam povie aj to ahoj. Sakra. Jenom Angorák, hádam obidvaja. Sorry, Proky. Morava, aj keď Česko má za rokom. Za rohom. Proky, lebo Angorák bohužiaľ nemá. Samson. Áno, je slepý. 751. Toto myslím. Yes, ja ich poznám, ja govím sami seba. 17-17, no Proky, no teda, to je troška ostuda. Hrám to síce cez Antona, ale nevadí, nedám to cez Andy TV. Cez Antonov Facebook a ten vám nezdielam popisku. Tak kto ich ešte dal na 100%? Je tu Jozef Adela Kozarschová, Eric Blerdir, Elko Helková. Dobre, tak ja si myslím, že keď sa vám videjko ľúbilo, môžete zadať lajčík, odber alebo koment. A zdar akcip, čau.